O, tu máš očko. A kde máš nožtek? Tu. A brúško? Tu je brúšino. A ručičky? Ručičky, kde má Elka ručičky? Áno. A uško? Áno. A riťku, prdelku, kde máš? Tam. A nožičky? Tu sú, áno. A vlásky? Kde máš vlásky? Vlásky, áno. A kde máš zuby? A ukáž jazyk. Bé. A ako sa ty voláš? Ako sa voláš? Ela. A čia Ela? Sop. Ko. Va. Kašleš na mňa? Áno? Máš ma v páži? Áno? Ako robí auto? Ideš na motorke, ako robí auto? Motorka. No, aká slina, ty kokos. A čo tam je v telke? Zvieratko? Aké je tam zvieratko? Prasiatko, počuješ? Pepina. Ako robí prasiatko? Tak, a krávka? A psík? Ako robí havo? Hau. A cica? Mňau. A kuriatko? Píp, píp. A kačička? Kačka, ako robí kačka? Daj. Si zabudla všetko. A húska? Ako robí húska? Húska. No tam máš čeče, no. Copík, fontánku. Ako robí húska? Nevieš? Nechce sa ti? Tak, a už je dole, jasné. Už je po parade. Si strapania. Ela je strapania. Gumka. Čeče, už nemáš? Nie, čeče. Ela je strapania. Si strapania, áno? Padlo, bac. Bac. Ela skáče, hop. Ako skáče Ela? Hop.